Viete, že výťažok ide do nadácie Stars for Stars na podporu mladých športových talentov a za posledné roky sa nám vždy podarilo vyzbierať nejaké peniažky, ktoré sme mohli podporiť deti a dúfame, že z nich vyrastú noví Lendlovia, Gáborikovia. Takže dúfajme, že drážbou rakiet od všetkých 4 aktérov vytvoríme v podstate také 2 balíčky, ktoré budeme dražiť a v jednom balíčku je dražba Ivanovej rakety a Bahramiho, ku ktorému pridávame 2 VIP vstupy do Londýna na záverečný turnaj majstrov tohto roku, my ako agentúra. A druhý balíček sa bude skladať z Johnovej rakety a McNamarovej a k tomu zase pridávame balíček vstupu na tenisový ženský turnaj do Ríma, ktorá v podstate ponúkla alebo dala do balíka Dominika Cibulková ako jedna z ambasádoriek projektu Stars for Stars.